Vítajte u nás. Chcela by som vám ukázať, toto je jedáleň s kuchyňou. Za budovou máme ihrisko, tuto máme chlapčenskú izbu, tuto máme hlavný domček, kde máme opatrovateľky, malé deti a dievčatá. Toto je naša knižnica, náš najnovší projekt, ktorý máme nielen pre sirotinec, ale pre celú komunitu, čiže aj základnú školu, strednú školu, čo je v našej oblasti. Sirotinec zabezpečuje veškerú starostlivosť, 24-hodinovú starostlivosť. Zabezpečujeme školu, ubytovanie, stravu, deti tu bývajú a sú doma. Snažíme sa im dať budúcnosť, aby zlomili sme ten kruh odhodenia a odsudzovania a zabezpečili im lepšiu budúcnosť, aby vedeli sa zabezpečiť sami. Sme hrdí na Veroniku a na fantastickú prácu, ktorú tu dokázala za posledných 7 rokov. A aj to je dôvod, prečo sme prišli z Bratislavy sem do Lesota, aby sme sa stretli s lokálnymi partnermi, s miestnymi inštitúciami a hľadali spôsoby, ako vieme naše aktivity v tejto africkej krajine rozvíjať a podporovať smerom do budúcna. Sirotinec svätej Cecílie je zameraný na poskytovanie vlastne služieb sirotám v Lesote. Tých sirotincov tu nie je veľa. Projekt začal v roku 2009 a mal som to šťastie, že ma profesor Krčmery vyslal na misiu. Takže bolo veľmi príjemné sa teraz vrátiť naspäť na miesto a vidieť tie pokroky, ktoré sa tu dejú, ktoré sú úžasné. A teda sirotinec je podporovaný Vysokou školou svätej Alžbety a dvojfarebným svetom, ale veľký podiel na úspechoch sirotinca má aj agentúra SAMRS, teda Slovak Aid, cez ktorého granty sa podarilo vyslať mnohých dobrovoľníkov, ktorí tu urobili vynikajúcu prácu.